Čaute, moje meno je Mateo a vítam vás pri ďalšej časti z hry God of War Ghost of Sparta. Tentokrát asi už osma časť, myslím. Áno, mala by to byť osma časť. Takže minule sme zistili, čo sa stalo medzi mnou, Deimosom a... čo som spravil? Aha, tak to som nevedel. A kto uniesol vlastne Deimosa? Bola to Athena s Aresom, takže už vieme aspoň, kde máme hľadať. Takže bol by asi najlepšie, kebyže nájdeme samotnú Athenu a spýtame sa jej, že ako to bolo. Takže uvidíme, no. Takže šetríme na meče, na tie posledné, takže jo. Takže boli sme v Sparte, tentokrát sme, vlastne ešte sme v Sparte, ale sme v, jak sa to volá, jak sa to volá, teraz neviem vôbec na to prísť. Jej. Vo väzení Sparty, no jasné. Tak, dobre. Ty vole. Celkom ťažko to ide, no. Ich zabiť, lebo ako... Na mobile to mám na easy a je tam ako celkom dosť veľký rozdiel. Tu im stačilo, na mobile im stačilo pár hitov a tuto... No, tuto to trvá. Dobre. Asi ich naberem takto, dobre. No, prečo si ho nehodil? Á, dobre, naberem ho, paráda. Tak ho asi ubijeme. Paráda. Kde je tento? Poď sem. No, poď môj, neboj sa, nič si nespravím. Dobre. Ináč, stala sa mi taká príhoda. Môžem sa pochváliť. Môžem sa pochváliť, že... keď som išiel dneska zo školy, tak mám powerbanku, hej. Tak som mal mobil napojený na powerbanku a vravím, že písal som kamarátke, že idem domov. Niekedy, keď som išiel zo školy. Asi po 5 minútach cesty, 5 minútach cesty alebo 10 som jej odpísal. Som sa chcel pozrieť na mobil. Disenter. Aha, neviem čo znamená disenter. Chcel som jej odpísať, pozrieť sa na mobil. A jak som mal pripojený mobil k tej powerbanke, tak sa mi ten mobil tak divno vyšmykol, že som zatrhol akože za tú nabíjačku. Tak mi mobil padol. A jeb, na displeji. A ja varím, ty kokot kamarát, to hádam nie. Ako ten pad bol utlmený tým, že bol na kábli, hej. A ešte padol na moju nohu. A padol proste na zem a ja varím, ty kokot kamo. Pokiaľ sa mu niečo stalo, tak ja som v piči kamo. Vyhnem ho. Prasklina kok... Ale nie, dobre, nebudem... nebudem zase kecať. Prasklina bola, ty kokos, koľko môže mať, 2 cm na boku displeja, úplne dole vpravo, len taká prasklina, ja bro, ty kokos, no, fúúú, trošku nepríjemné. Aspoň našťastie to nie je ty kokos celý mobil, fúúú, lebo to už by som ako, to už by som si zjedol hlavu normálne, na mieste, to vám vravím. Takže, po pol roku mám puknutý mobil, paráda, ten mobil mám pol roka a už mi pukol. Ale, to je asi nie, to nie je najdlhšie, čo som mal takto mobil. Ten Samsungový S5 mi vôbec nepukol, len som ho odrel, ale displej mi tam nepukol doteraz, ten má teraz mamka, no, ten som jej dal ja, takže ten sa ešte drží, no. Boha, ja som tak vedel, že mám nosiť ten kryt, ale ja ho proste nenosím, lebo proste môj mobil vyzerá tak hnusne, keď je tam ten kryt trápny, že to nie je možné, tak preto som ho nenosil, no, a potom to tak dopadlo, ty kokos. Dobre, poď môj. Dobre, paráda, mám ho. Som ho nejako udrbal. No poď. Oje, není šanca. Skap. Dobre, takže aj životy, hej. Ok, ale tak tie nepotrebujem nejako. A môžeme ísť ďalej. Toto nech sa otvorí. Vidíte, teraz je kretos jak od krvi, kámo. To je celkom brutálne, že? Ty kokos. Ty kokos. No dobre. O čo sa snažíš, ty malomocný potkan? No ale on to stiahol, neverím, neverím. No dobre, a čo tu máme? Ojojoj, do prdele. Peraeus Lion. Ok, takže tu máme nejakého Liona. No poď, bráško môj. Ojojoj, aha. Ty kokos, to až tak? Dobre. No poď, tak sa trošku za... Do prdele, to som nestihol. Ako chcel som sa rolnúť, ale nejak to nešlo. No, teraz som sa rolol, ale proste ma to nejako divno zaseklo.
Dobre. No, trošku do boku, paráda. Trazak, zase dobre. No poď, dáme si elektriku. Nádhera, a môžem ešte raz, poď. Lebo inak to nebudem používať. A môžem použiť toto. Tomu nech mu zoberie nejaké životy a mne to doplní. Do prdele. Ty kokos, ale akože celkom dosť potrebuje ten potkan, že? Náhodou. No poď už, skáp. Koľko toho potrebuje pre boha? Aha, už, dobre, už, no paráda. Dobre. Dobre. Dobre, nice, veľmi pekne. Ha, črievka vonku zase, nice, veľmi dobre. Nikdy sa nechytím, boha, prečo 5 metrov a už nemôže ísť ďalej? Ježiš, to je nepríjemné, bráško. Môžem si dať posledné meče, no poďme na to. Damage increased, Tartarus Retribution, OK. No daj to sem. Blades of Athena, level 4, no dobre. Maximálne. Není to teraz tentokrát na 5, ale iba na 4. A nemáme červené meče, ale máme zlaté, bráško. Ty kokos, toto keď som videl prvýkrát, tak ako... Skoro som odpadol, no. Čo ti poviem? No poď. A tie meče sú už väčšie, kámo. Ty už nejako vyzerajú. Čo môžeš? Stay back? Dobre. Nepríjemné. No. Kreto si to užije. Nádhera. No poď. Dobre. A ostatní ešte niekto? No, asi už nie, no. Takže, môžeme ísť teda ďalej. Neviem, čo znamená ten deserter, či desiter, neviem, čo to znamenalo. Ale rozhodne sme ho potrebovali na toto, aby sme sa mohli dostať ďalej. Takže, jo. Tak, paráda. Dobre, toto zničím a môžeme ísť ďalej. Tak, poďme hore. Neviem, to rýchlo vyskačeme, hop, a hop, a hop, a hop. A kde to sme? Mounts of Locania. OK, takže hory Locanie. Zase sme v nejakých horách teda. Paráda, to sa mi páči. Túto lokáciu celkom nemusím, keďže je to celkom nudná lokácia. Neviem, nudná lokácia. Zoberiem manu a môžeme ísť ďalej, teda mágiu presnejšie, ale ja hovorím manu, to je jedno. Á, psíčkari, rovno si vyskúšame náš damage nový. Že ako, no a, že to funguje, bráško, tomu ver. Parádne. Mua. Tak, stena, hej, no dobre. A hop. Dobre, máme tu save. Takže rovno uložíme. Save completed, paráda. Ty vole, už som stlačil R1, že sa zhúpnem a nejak mi to nešlo. A potom som si všimol, že aha, krúžok, no tak som to rýchlo stihol, no. Bože, ja som najlepší. WTF, dobre. Toto už viem, že krúžok, tak, poď hore. No. Tak toto zničím a môžeme ísť. Nazdar, Hoshima, ako sa máme? Tak, vás si zabijem. Dobre, paráda. Ešte raz skoč, toto sem skočíme, preskočíme, nádherne to ide, výborne. Truhlica na nás čaká, jak keby sa nechumelilo. Ono sa tu trošku vlastne chumeli, že? Ale nie, snehovo. Tak, ježiš, toto neznášam, toto pomalé, preto toto neznášam proste, lebo pomalé kokotné preliezanie. Na čo to je vôbec dobre? What the f... Aspoň takto ide rýchlejšie trochu, no. Tak poď, neboj sa toho. No. Každú chvíľu. No, tu sa spustíme a hneď sme dole. Takže dúfam, že to už stačí tu iba. Počkaj, takto ešte raz? Dobre, stačilo. Paráda, môžeme ísť.
Á, nejaká arénka. No, ty vole. Dobre, nahitoval som všetkých, paráda. Takže všetci tu teraz vybuchnú. Paráda, nechytila ma tá mŕtka. Nemôžem ísť takto na ňu, že? Ale môžeme si rovno vyskúšať nový útok. Tak, nádhera. Mŕtva, nice. Dobre, a ešte jedna, hej. Počkaj, ja som ich chcel takto zvy... No tak asi nie, no. Rovno môžeme toto použiť. Nech sa nejako zabavíme. Tak, daj to sem. Tak, a ešte hlavička. Nádhera. Dobre. Ako ono sa v tejto aréne alebo pri týchto bojoch oplatí zabíjať najskôr tú medúzu, hej, lebo ona potom všetkých skamenie a môžete od ostatných doraziť, ale tak... To je jedno na tejto obťažnosti, to skôr na tej hard obťažnosti by to už záležalo, no. No. Tu ešte vyskačeme, paráda. Tak, poď dole, zoberieme pod truhlicu. Nezabijeme hentých, hneď sa im venujeme. Á, Phoenix Feather, nice, parádne. Daj to sem. No, dobré. No, kurva, jasné, že sa na mňa zachytí ten zmrt, toto neznaša. Musíte ich skôr hitnúť, ako by sa oni na vás zachytili. Joj. No poďte, moji krásni. Dobre, takže to sú traja už. Tak ešte tohto, paráda. Dobre, dobre. Tak. Dobre. Neviem prečo furt tam je dobre. Dobre, takže preliezať toto nemôžeme, lebo hen tam sú lukostrelci, klasika, nemôžete to preliesť, pokiaľ sa nezbavíte nejakých debilkov. Toho je v God of War, to je isté vždy. Klasika, no jasné. Dobre. Ale... Počkaj, vlastne ja musím najskôr počkať, kým vybuchne. Tak, teraz ho môžem nabrať, paráda, a ubijem ho. Tak. OK, tak ešte truhlice si vyzdvihneme ako odmenu a môžeme ísť. Dobre. Koľko máme? 13 minút natočených, paráda. Tu sa spustíme. Že ho to tak nepálí, proste ja to nepochopím. To je sranda. Fakt to nepochopím. OK. Tak, tu už sa spustí. Či ešte nie? Tu už môžeš, OK. Hento brať nebudem, to nepotrebujem. A môžeme ísť, liesť zase. Kam sa teraz vlastne dostávame? Ani neviem, kámo. A už viem, OK. Tam bude zase nejaký... Nový templ. Ale koho? Zistíme za chvíľku. Môžem ísť sem? Nemôžem. Temple of Ares. OK. My lord, we shall make quick work of this and erect a statue befitting of your glory. That's right, man! Now pull! Yeah! All hail Lord Kratos, the god of war! All hail Lord Kratos! My lord, I have something for you. I shall return. Není to ten, ktorý... Počúvaj, teraz sa pýtam. Prvýkrát v živote seba. Není to ten... ktorý bol v God of War 2, ten, ktorého sme na konci zabili, toho nášho vojaka. Není to ten? Vôbec nie som si istý teraz. A zaujímavé, že to nikoho neprevalilo. Neprivalilo teda, no. Teraz som si absolútne není istý, či to není náhodou on. Lebo on ešte teraz žil. Čel sám sebe a tvoj osud bude spečatený. Alebo zapečatený.
Tak, môžeme si prečítať knižku, aj keď neviem prečo som zabudol úplne čítať tie knižky. V dvojke myslím, že som to už nečítal. Ghost of Sparta, the god slayer, and now the very person he had once despised, the god of war. The god of war. Takže Ares bol zvyčajne zavolaný hneď predtým, ako Spartania išli do boja. Obete boli vykonané v mene to solicit, ako solicit, to akože solicit, neviem čo znamená, jeho blessing, to akože jeho modlitby alebo priania, niečo také. A Spartania si vybrali ich zajacov vojny pre tento spôsob. Raz keď Kratos zobral svoje miesto ako nový boh vojny, takže Spartania s Devotion, neviem čo je Devotion. Takže nehali to tu proste Spartania tento túto sochu na pripomienku nejakú, no pokiaľ som to dobre pochopil. Neviem čo je Devotion, to som nepochopil. To je jedno proste. Všetci známe príbeh ako to bolo, takže pohoda. Tak, toto si potvárame, lebo musíme... Oh, Gorgonite, na parádu! No daj sem. A teraz to máme ako rozdelené. Od najmenšieho po od najväčšieho po najmenší. Tak, a ešte tu. Dobre, tu dole pierko. Posadiť sa asi nemôžeme len tak, že? Nemôžem, ani tam vyskočiť nemôžem, to je trápne. Toto nemôžem preskočiť. No to je kokotina. Tak, asi moja najobľúbenejšia časť. Ale, kamarát môj, takže to sme my, keď sme boli mladí, no poďme si dá trošku zahrať. Use analog stick to aim your ghost at the different parts of the mirror. Takže musíme mieriť svojho ducha na rôzne časti zrkadla. Takže dáme ho teraz dole. Jep, takže toto je násilná časť, dámy a páni, moja obľúbená, však uvidíte. Tak, do piči to som dojebal. Tak, teraz. Tak, teraz ho dáme hore. Tak, drp, nádherne. No poď môj, uvidíme koľko vládzeš, lebo ja dosť. Tak, znova, teraz ho dáme doľava a potom ešte doprava. Tak, drp ho tam, ty kokos. Liar, hej, no tak to asi nie. A ešte doprava, poď môj. Tak, a poďme na to. Poďme na to. Tak, teraz ťa tam dáme naspäť. Poď. Čo ti jebe? Ahaha, jak on tam rozjebalo tú stenu, čo si kokot? Keď som toto videl prvýkrát, ja že to čo je? Jak ho jebalo tú stenu. Tak, čo to máme? Skull of Keres, jo? Máme tu cigánsku helmu, teda skull je lepku. Cigánsku leptu, Sokeres, dobre. Ancient relic of the domain of death. The dark power lies within it, okej. Kratos knew he had to return to Atlantis, back to the sunken city. Only there would he find the entrance to death's domain and the brother he left behind. Takže Kratos vie, že sa musíme vrátiť naspäť do Atlantisu, do potopeného mesta,
lebo tam je jediná cesta, ako sa dostať do Domain of Death. Neviem, ako sa môže preložiť Domain. Dajme tomu, že... Domain. Ak sa môže preložiť Domain? Iný svet smrti, dajme tomu, hej? A tam môžeme nájsť aj nášho brata. Takže naspäť do Atlantisu, pokiaľ sa bude dať. Zase cez hory. Vyzerá to tak a... Jop. OK. Takže, mohol by som to ukončiť už najradšej, lebo už 20 minút je ako dosť, podľa mňa. To už by stačilo. Ale... Myslím, že to je ten chlapec, neviem. Takže máme Spartan General. Arms of Sparta. Tak, tak. Myslím, že to je on. Nie som si istý teraz, ale... Dobre, takže máme nové meče, dráško. Ale, Arms of Sparta. Hold R1, then press... jak sa povie, štvorec? Teraz neviem, ak sa povie štvorec po anglicky. Kurva. To throw spear. Tap to switch targets. Tap? Tap? Halo? Ono stačí pohnúť. Nie, tap. Čo som zmenil, kámo? Zmenil som nejaký speed štandard a alternate. What the f? Aha, mne tá hra ide teraz na 65 FPS, aha. Čiže to znamená, že tá hra ide na viacej FPS, OK. Čiže by mala ísť viacej plynulejšie? Asi hej, ale... Ostávam, počkaj, na tejto štandardnej, kde je 60 FPS. A neseká toto tak. Ja musím hlavne zabiť týchto, počkaj, nie, takto. Dobre. Môžem ho zabiť? Môžem ho zabiť, prosím ťa, už. Počkaj, ja si chcem hodiť, kurva, ja si chcem hodiť pohen tých chlapcov. Ja viem, že mi dajú teraz dobrý damage, ale tak, kurva. Dobre, teraz si premením, tak. Dobre, nice. Ešte žijú? No jasné. Tak, znova. Dobre, môžeme. Tak, tu by mohol byť niekde save a aby som to mohol ukončiť. Jop, o tom hovorím. No dobre. Takže 23 minútiek máme, takže to bude asi všetko, no. Takže dík za pozretie. Ak sa mi dobáčilo, nezabudnite dať like, koment, odber. Poprípade to zdieľajte na Thajskom Booku alebo Fakbooku. To je jedno tejto istej. Dík za pozretie. Ešte raz ostatné odkazy sú dole v popisku videa, takže to mrknite. A to bude všetko. Takže dík za pozretie ešte raz a zatiaľ sa majte. Nazdar.